Prišiel k nám pred 2 mesiacmi a jeho príchod mnohí oslavujú. Futbalový tréner, ktorý opustil rodné Taliansko a manželku a prišiel na Slovensko priamo do Brezna, aby miestne futbalové družstvo dostal na prvé miesta tabuliek. Ako sa Talianovi žije na Hore Hroní? Sledujte. Rozdiely v kultúre? No samozrejme. Najmä vy jete veľa mesa, my zase veľa cestovín. No a najväčším rozdielom je jazyk. Je to pre mňa veľký handicap, ale učím sa. Conosco buongiorno, buonasera, dobrý deň, dobrý večer, dobrú noc. Vy idete, oni idú. Ja nerozumiem. Ty rozumieš? On rozumie. Musím sa preto váš jazyk naučiť čo najskôr, veď nechcem nikoho sklamať, ani klub, ani hráčov. Doma v Taliansku Rafaele nechal svoju manželku. Je s ňou takmer 30 rokov. Vzali sa však až po 10 rokoch randenia. Moja manželka. Dobre. Io faccio allenatore di calcio. Všetky rozhodnutia v živote som urobil spolu s manželkou. Spolu sme sa aj rozhodli o mojej práci u vás. Samozrejme, že mi chýba, ale prišla za mnou aj s deťmi na dovolenku. A určite ešte príde. Preslávený taliansky temperament Rafaela vraj nejako neovláda. Manželka Paula mu môže plne dôverovať. V prvom rade som veľmi vyťažený, robím plány pre celé mužstvo, trénujeme ráno i po obede. Medzi tým sledujem konkurenciu. Jednoducho mám toho veľa a nemám ani čas pozerať po krásnych Slovenkách. Do 38 rokov som bol profesionálny hráč, takže dobre viem, o čom to celé je. Aj dnes mi je za hrou niekedy ľúto.